Čo je? Kto si? Dobrý Ujo, Štefan. Štefan čo? Je ľudským priateľom, ja som prišiel po ňu. Ty si ľudským priateľom? Ľudská, Štefan prišiel po teba. Kde uberieš tie strany? Do Narande, do mesta. Kde na Rande? Do mesta? No, na večeru. Na večeru, hej? Ubereš? Ty na večeru ubereš? No. Na jaké jedlo? Čo budete jesť? Burger. Burger? Sachary, ty chceš, že by tlusta bola? Hej, toto ty chceš? Čo robíš? Aké máš zamestnanie? Ja som ITčkar. ITčkar? No. Koľko robíš tak mesačne, keď to nie je tam tu? Ako závisí, aký mesiac, no ale tak neviem, 3,5. 3,5, poď ďalej, Štefan.